Som veľmi rád, že tu môžeme pre vás hrať. Ďakujem veľmi pekne. Som veľmi rád, že tu mám všetkých priateľov a celú svoju rodinu skoro takmer. Som veľmi rád, že tu môžeme pre vás teraz zahrať muziku. Budeme prezentovať hudbu, ktorú budeme nahrávať pre Minor Music v Nemecku. A sú to kompozície, niektoré aj moje, ale hlavne kompozície našej klaviristky, ktorá sa volá Julia Siddle. My vám zahráme v triu nejaké skladby, potom vám predstavím nášho špeciálneho hostia. Na bicie nástroje bude nám hrať dnes po obede Anželko Stupar zo Srbska, žijúci v Rakúsku. Takže príjemné počúvanie vám prajem. Zabávajte sa. Dúfam, že sa budete.
Hello, ladies and gentlemen, and everybody here in Lutenets. We are very happy to play here for you tonight, this afternoon. In Pista's hometown, I'm very happy to be here. And yes, we're going to play some original compositions of Pista and some of mine. The first piece was by myself, and the next two are going to be by me also. And yeah, sorry I don't speak Slovak, but I hope English is fine. And the next announcement Pista is going to make. Thank you. Thank you.
Which one?
Takže ďakujeme veľmi pekne, to bola skladba s názvom Roundabout od Julie Siedl, ktorú budeme nahrávať v nemeckom vydavateľstve koncom septembra. A ja by som chcel pozvať na pódium špeciálneho hostia tohto večera, teda pobedia. Večer budeme hrať v Vojniciach. A je ním, nie je ním nik iný ako vlastne slovenský fenomén vokálny, pretože ona na tieto moje kompozície, ktoré si môžete vypočuť, keď si zakúpite CDčko Collectivity, tak ona na tieto moje skladby urobila texty. No a dokonca to aj veľmi dobre spieva a ja jej veľmi chcem za to poďakovať. A tým človekom, teraz by som sa... Aha, tu je. Poprosím vás veľký poprosk pre Hanku Gregošovú. Tak krásne povedie vám prajem, ja ďakujem veľmi pekne za pekný úvod Vištovi, ja som veľmi rada, že môžem byť v Lučenci, v jeho rodnom meste, a kde som stretla aj jeho rodinu po nejakom dlhšom čase. Ja vám poviem trošku taký príbeh, ako vznikla táto spolupráca. Podľa mňa všetci takí tí, čo poznáte tú knižku Tajomstvo, niektorí z vás, tak úplne presne takým istým spôsobom. Ja som sedela na jeho krste v divadle Arena a počúvala som tie krásne veci a hovorila som si tak, aké by to bolo nádherné, keby som možno mohla spievať také skladby. Ale keďže som ich obdivovala ako muzikantov špičkových, tak som si ani len netrúfla vôbec mu niečo také navrhnúť. A zrazu si tak sedím, asi tak o mesiac, a zrazu mi voní telefón a volá mi Pišta. A hovorí, Hanka, vieš čo, aby som bol strašne rád, keby si možno skúsila jednu skladbu zaspievať. Nevieš, kto by mohol napísať text? A takto sa to vlastne podarilo. To bolo úplne fantastické, tak ja som si to normálne z vesmíru pritiahla. A keď som počúvala tie jednotlivé skladby, tak som sa podujala napísať ďalšie, v priebehu jedného týždňa ďalšie 4 skladby. No a stretli sme sa s Pištom a skúsili sme to, nejak to fungovalo. A vlastne teraz budete počuť saxofónový part, ktorý teda som prespievala, na ktorý som napísala texty. Andy Middleton, myslím, hrá ten saxofón. Prvú skladbu je práve tá spomínaná skladba, na ktorú ma Pišto ako prvý oslovil, a je to skladba venovaná jeho starej mame tam do neba. We'll meet again.
Krista Bartuš. Raining through my injured soul, your sweetest smile remains in my heart. How far would I have to travel to hold your hand and make the sun tired soul, inspiring my life, wisdom in your eyes, kindness you will share, in love will stay for always, in no one. Ďakujeme veľmi pekne. A teraz ďalšiu skladbu, ktorú zahráme, je venovaná Pištomu otcovi, ktorý ho učil na klavíri hrať folklórne skladby. Samozrejme, k tomu, to už husle, k tomu aj patria. Takže ja som na to napísala taký pekný text, si myslím, dovolím si tvrdiť, práve ako spolu sedia pri klavíri a učia sa skladby. Skladba sa volá Period. Práve tu budete počuť vlastne ten samotný saxofónový part, alebo spievať saxofón. Oh.
Ďakujeme pekne. Anželko Stupar zo Srbska, žijúci v Rakúsku, vynikajúci bubeník, jeden z najlepších. Štefan Pišta Bartuš, váš domáci na base. Julia Sidl, vynikajúca klaviristka, skladateľka z Rakúska. Ďakujeme pekne. Táto skladba, ktorá teraz odznie, tak je kompozícia od Julie Sidl. A mňa keď Pišta zavolal na toto naše turné, tak som rozmýšľala, že bolo by možno pekné niečo napísať aj na jej skladbu, ktorá sa volá Pearl Waltz. A priznám sa, že som sa k tomu dostala až niekedy o druhej v noci ako klasický jazzman. Takže nakoniec som pred pár dňami napísala tento text, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Skladba sa volá Pearl Waltz. Two, three, four. Whoa, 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 whoa. Do we?
Ďakujeme pekne. Všetko sú to originálne kompozície, či už od Julii Siedl, alebo od Štefana Pištu Bartuša. A poslednou skladbu, s ktorou sa s vami rozlúčime, je opäť kompozícia od Pištu. A je to skladba, ktorá je venovaná Romanovi. A ja by som povedala, že my muzikanti sme takí trošku závislí na našich zvukových inžinieroch, a teda z tých zvukároch, ktorí nás zvučia. A práve táto skladba je venovaná im, volá sa Soundcheck, lebo väčšinou, keď sa nastavujeme a tak ďalej, tak je všetko strašne dôležité, aby bolo dobré, aby ste sa vy dobre cítili, aby to nebolo nahlas, aby to nehučalo a jedno s druhým. Takže táto skladba sa volá Soundcheck, kde som napísala opäť text.
krásne. Anželko Štupár dneska celý večer na bicie. Štefan Pišta Bartuš, bas gitara. Julia Sidl, klavír. Moje meno je Hanka Gregušová. Ďakujeme veľmi pekne. Dobre sa bavte ešte do rána. Ja zlatý. Zlatý. Už len na CD-čkách nás môžete počuť, žiaľ. Musíme sa rozlúčiť, pretože... Aha, vidíme, tuto máme nejaké CD-čka, takže táto skladba Soundcheck sa nachádza tiež na mojom profilovom albume Collectivity. My musíme žiaľ teraz sa rýchlo pobaliť a odísť, pretože dneska večer ešte hráme v Bojniciach, takže ďakujeme veľmi krásne za podporu a príjemný zvyšok jarmoku vám prajem ešte. Užívajte si ho. Ďakujeme a dovidenia na budúce.